Očkovanie proti ochoreniu COVID-19 v našom regióne odštartoval aj v Považsko-Bystrickej nemocnici. Ako prvý bol zaočkovaný riaditeľ nemocnice Igor Steiner v hematologickom stacionári. Dneska by sme zaočkovali prvých 100 zamestnancov našej nemocnice. A čo sa týka záujmu, vlastne sme zisťovali skôr teraz taký ten akutný záujem. Predbežne sa nám nahlásilo vyše 400 zamestnancov, z tých 960, ktorých máme, je predpoklad, že ďaleka väčšina zamestnancov bude mať záujem o toto očkovanie. Do ktorej ideme? Jala. Do ľavej. Čuj. Dobre, prežil som, hej? Prvé pocity máte? Normálne. Ako keď ti niekto pichne niečo. Momentálne sme vlastne naskladnili 200 očkovacích látok po dohode s ministerstvom zdravotníctva. Mohli sme aj viacej, ale keďže sme nevedeli, aký proste bude a bolo to v takom rýchlom slede vlastne udalosti, tak sme sa rozhodli v úvode zobrať len 200 očkovacích látok. Ale po dohode s ministerstvom zdravotníctva od pondelka budú naskladnené ďalšie, takže v tomto nebude žiaden problém, bude sa plynule očkovať. Úvod je taký, že očkujeme vlastne tých exponovaných zamestnancov, to znamená záchranka, urgentný príjem a všetci zamestnanci, ktorí pracujú priamo s pacientami s COVID-19. A následne od budúceho týždňa by sa mali doočkovať ostatní zamestnanci našej nemocnice a zároveň aj teda ostatní zdravotníci z nášho mesta, prípadne regiónu. Testovanie samo o sebe vlastne len objaví ľudí, ktorí sú potenciálne nakazení a sú bezpríznakoví. Čo sa týka vlastne vo vzťahu k očkovaniu, to nemá žiaden význam, pretože ani podmienkou vlastne k očkovaniu nie je mať absolvovaný či už PCR test alebo antigénový test. Aktuálne leží u nás 100 pacientov vlastne z COVID-19, 6 sú na áre na umelej plúcnej ventilácii. Momentálne už vlastne druhý týždeň máme číslo okolo 100 plus minus 3-4, denne sa to pohybuje, čiže skôr to beriem ako stacionárny stav, nelepšiaci sa, ale ani nejako výrazne nehoršiaci sa v tejto chvíli. Aktuálne je 75 zamestnancov na PNK v súvislosti s covidom. Je to o mnoho menej, ako sme mali pred 3-4 týždňami, takže v tomto ohľade sme sa zlepšili.